Zakreslite usporiadanú dvojicu čísel 6-8 do súradnicovej sústavy. Takže máme tu súradnicovú sústavu. A akým spôsobom s ňou bude súvisieť usporiadaná dvojica čísel? Usporiadaná dvojica čísel je len to, čo vidíme tu v zátvorke. A ako sme si hovorili v predošlých videách, táto usporiadaná dvojica čísel predstavuje bod v rovine. Jeden konkrétny bod v tejto súradnicovej sústave. A čo už o súradnicovej sústave vieme? Vieme, že má os x a os y. Os x to je táto vodorovná čiara a os y to je táto zvyslá čiara. A dvojicu čísel potrebujeme preto, lebo jedno z nich určuje pozíciu na osy x a druhé pozíciu na osy y. Keď sa na takýto bod pozrieme, tak prvá súradnica bude vždy súradnica x a druhá súradnica bude vždy súradnica Y. Prvá je pozícia na osi X a druhá na osi Y. A teraz si už poďme taký bod so súradnicami 6-8 zakresliť do súradnicovej sústavy. Začíname vždy v počiatku, to je tento bod, kde sa osy pretínajú. Už vieme, že počiatok má súradnice 0,0. -0. Najskôr začneme s X súradnicou x súradnica je 6 a to znamená, že pôjdem od počiatku po osi x a 6 v kladnom smere, teda doprava. Počítame teda 6. 1, 2, 3, 4, 5 a 6. A aká je y súradnica? Mínus 8. Od počiatku teda pôjdeme po ose y smerom dole. Mínus 2, mínus 4, mínus 5, mínus 6. Minus 7, minus 8. Takže pojdeme 6 do prava, minus 8 nadol. A výsledkom je tento bod. Tento bod má súradnice 6, minus 8. A ako sme na to prišli, môžeme si 6 viesť priamku nadol. Všetky body, ktoré majú x súradnicu 6, musia ležať na tejto priamke. A podobne vedieme priamku minus 8 doprava. Znamená to, že na tejto priamke musia ležať všetky body, ktoré majú y súradnicu minus 8. A dostaneme presne tento bod, v ktorom sa mi obe priamky pretli. Alebo nad tým môžete premýšľať ešte inak. Máme x súradnicu 6 pôjdem z počiatku 6 do prava, a potom y súradnicu minus 8 zo šestky pôjdem 8 nadol. A dostanem opäť ten istý bod. Bod so súradnicami 6 minus 8.